futbalový sviatok je konečne aj na štadióne MŠK Žilina. Späť na európsku futbalovú mapu sme sa vrátili po 2 rokoch čakania a preto sa dnes proti sebe stavajú MŠK Žilina a Rakúň Częstochowa. Svoju púť sme začali v rámci druhého kvalifikačného kola konferenčnej ligy UEFA u protivníka z Poľska a už týždeň. Preto vieme, že dnes potrebujeme poriadne zabrať. Trojgólové manko nás predurčuje na to, aby padalo veľa gólov a najlepšie do tej súperovej brány. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to this UEFA Conference League match between MŠK Žilina and Rakúň Częstochowa. Thank you for coming to watch this match and we wish both teams the best of luck. Enjoy the game and we believe that teams produce an overall performance played in accordance with spirit of respect and fair play. Please remember that in football there is no place for racism. Prosím, nezabúdajme, že vo futbale nie je miesto pre